Idem vyplatinovať Crasha Bandicoota. Bulk Throat. But Dr. Cortex, we haven't determined the cause of Cortex? past failures. Moron! This Moron? bandit will be my general, and he will lead my... No pome. Joystick. Bugo, bugo! Dobre to začína. Som išiel do toho warm-upu na to, by som si naceloval životný, aby som to skapal hneď. Poďme na to. Chor. Celú jednotku tam bez zamretia. Bez jediného zamretia, podľa mňa. Aha, trik. To je čo? Musím nazbierať životy v týchto prvých kolách. Aby som potom mal priestor to dojebať. Tri kocky mi chýbali. Či 4. Matematika silná stránka. To potom pozbieram, keď to budem platinovať znova. Potrebujem prejsť rýchlo. Mám na to hodku asi. Koľko je? No. Dobre, nemôžem to zobrať teraz, lebo som si odpálil korytnačku. Opa. Zas ju niesol. Nedám ju. On mi chýbalo niekoľko kociek. Ja si nepamätám čo bolo, ale keď cúvam, tak to nevyzerá nikdy dobre, asi gula, že? Jasné. Do piči! Aha, skoro ma chytila. Všetky kocky? Vyriešené. Ešte aj kľúč.
Upstream. To je easy. Čo za nepodarené tlačítko hento? Štyri kocky. Čakaj, som tu. Papu, papu! Ty kokot, no poďme. 22 životov. To by mi na ňo malo stačiť, myslím. Ale to stačí iba skákať po ňom. Fú, ako mu trčí tá hnusná riť nechutná tlstá. To takýto boss. Nič ľahšie som nikdy nehral asi. Aha, čo má Crash, čo nosí pri sebe? Môže byť? To som si spravil cosplay. Však som nič nezobral, prečo mi to dalo toto? Nevidel som nič proste, lebo tam bol dym. Dobre, to sa nerátal, táto smrť zbytočná. Idem ako stroj normálne. Nezastaviteľný. Tieto soundtracky, čo sú tu v tých bonusoch, ako Fladout, keby som hral, alebo dačo. Som fakt takto blbo nevyrátal, hej. To som nevidel ani jedného. Wow! Ani raz nenabúram. To je v realite niekedy chodím takto. Lebo nemám auto. Jedna kocka mi chýbala tak, kde bola, lebo som bral všetky. Teraz mi bude chýbať len tá jedna kocka, len už to vidím. Lebo som si ju nevšimol. Dobre. Môžem to aj takto hrať kľudne. Dobre, môžem to aj takto hrať kľudne.
Vybuchnem život. Píče, škoda. Čo ti... Mohol som sa zjebať až na spodok. Neviem, co mu vôbec bola bratu Umbakarnu. Veď tam ešte nebol ten oheň. A 20 životov to je zatiaľ podľa mňa pohode. To je pohode skóre. Dobre, tak hentam to tak funguje na tom dolnom a tuto nie. Ja to jebem. Ešte aj rastlina ma... Feed me. Tak ide mi karta. V tomto leveli mi ide karta. Ak to bude takto pokračovať, tak to ďakujem pekne. Ja neviem, kedy nám skočí cez tie pichu. Bože, už by mohol aj skončiť tento level, si mi ho nechce hrať. Hej, a toto mám asi tak ako prejsť. Aha, keď skočím na ten bok, tak mi to nebere životy. Potrebujem tú Umbakarnu spičenú. Strašne malý kábel mám na tom ovládači. Aha. Dá sa to, keď sa chce, nie? Jasné, že to netrafím. Ono sa to už pozatváralo, ty kone jebne. Som nešikovný, strašne som nešikovný. To som rád, že som to vôbec prešiel, nie ešte, aby som kocky nazbieral. Tieto vodné vyzerali v pohode. Či to vodné, predtým čo bolo. Dobre. Som pozeral, keď vidím tieto opice, tak ma napadla taká vec, že sme pozerali teraz cez víkend taký film, že Primát. To je o takej opici, čo mala besnotu a že bol ako domáci miláčik a potom ich tam všetkých rozjebala. A tam boli také scény gore, že neviem, bol z toho zle. Som si musel zatvárať oči ako 5-ročný. Ale dobrý film, odporúčam pozrieť. Nie. Ty kokot. To je čo? Aha, tak na toto som to robil, že? Super. V živote už neberiem len také tie pičoviníčka. Nikdy. Proste mi sa zdá, že mi tá páčka zaskáva na tom joysticku niekedy. Tak nechcem sa vyhovárať, ale... Bohužiaľ si myslím, že to je tak. Musím nazbierať životy týchto bonusov, chcel som ich skipovať, ale... A vieš čo, jebem sa naň. A nechcem tie životy 2. Tak toto je najmenej, čo som zatiaľ zobral. Opa. Tam spadlo. Ripero.
To vyzerá ty kokot ako ja po tripe. Ja neviem, ako to mám načasovať. Skáče do... Počkaj, on skáče inak vlastne. Tak to neviem, ako mám načasovať absolútne. Aha. Tak ten kokot skočil rovno na mňa. No dobre. Však mám asi času dosť. Neviem. Dobre. Dobre. To nie takto. A takto. Teraz by... Som myslel, že sa mi to naspäť nepodarí. Koľko som myslel, že dostanem na piču. Tak ten posledný ma chytil krídlom proste. To nejako inak ide. 2, 3, 4, aha, po sekundách. Bol som vyšší ako on. Veď ale do piči, kedy sa mieni odsnú ten kameň. Či nikdy? Poď sa ako na mňa striehne a začne skákať až vtedy, keď ja idem. Dobre. Six, seven. To si náročky rátal, aby to bolo toľko. A strašne ma bolí ruka. Neviem ani, kedy mám ísť. Aha. Fuj. Nechutný pavúk. Oj. Čo ma zajebalo, veď tam nič nebolo ani. Teraz viem, čo ma zajebalo. Šípka rovno. Počkaj, to padá. Aha, to padá. A to sa akože nemieni vrátiť. Aha, vrátilo. A zase som to nestihol. Jebnutý pavúk. Zbytočný. Cieľ? Máme ďalšie kolo. Toto ja som takto ojebal, že ja som išiel potom zábradlý vždy. Presne, presne. To je taký lifehack. Aha, to ti nič nemôže stať, len treba držať tú rovnováhu.
Opäť celé kolo tak prejdem. Úplne celé kolo tak prejdem, komplet celé. Alebo dokonca neviem ani prečo zaskakujem, ešte aj takto sa to dá. Tu zoberiem život. Darmo tu je lad, darmo sú tu pičoviny, všetko takto prejdem, aha, diviaky. Nič. Idem do bonusu. Cieľ. To nedomysleli. Trošku. Ale keďže mám 212 IQ, som myslel, že celé kolo bude hen také iba. Tady sa mi podarí nazbierať tých 100 životov. Lebo za to je oný medaila. Alebo 99, koľko to je. Tak by som mohol prestať skapínať na zbytočné veci. Čím ďalej mi prídu tie kola ľahšie ináč. Nie, že ťažšie. Vezmem. Tak nevezmem. Zasekol som sa o tú burinu. Ale za 1-2 to je pohoda. To je dobrý trade. Tak som vedel, že tam nemám skočiť. Za 100 jablk je jeden život, myslím. Alebo neviem, či to je iba v dvojke, tak ale tu by to malo byť čak tiež. To hen ten kokotko ich vypúšťa, tento čo je nado mnou teraz. Co? O tom sa nebudeme rozprávať ani. Alebo už som zobral to, co? Je to mieni odísť? Čo ti jebe, to som mohol až hen tak... Jaj. Otvorí sa to už! Piči. To sa neoplatí zabíjať, čak aj tak ich vysiela. Ale zaujímavé, že tých netopierov to nezapáli. Ale mňa hej. Ja si neviem ešte zobrať. Strašne dlhé levely sú tieto tempo. Ale nie z ako dôvodu, keď sú ešte aj najpriebanejšie. Ten vyzerá jak ja, ale úplne. Úplne ako ja. Aha, robí to čo ja, keď som najebaný. No dávaj, háč.
Všetko sem dajte naraz, všetko naraz. Tak ja som to jebol do vozíka. Dobre, že mal mať iba jeden život. Na. Čo smieš ako kokot. Počkaj, to nie je všetko? Fú, som sa zlakol, že už je ku mne. Heavy machinery. Teplo mi je. Strašne dusno vonku, hnusne. Odporne, potím sa ako kár. A to tiež vyzerá easy. Aha, tak môžeme ísť cez to. Nič ma nepáli. To už ma si pálil, keby na to vstúpim, že? Ty čo je za kokotinu a kam som mal akože... Dobrá pičovina, tak dajú tam ty kokodone, že máš ísť dole a... Takže tak to bolo. Á. Bombakára neviem, či mi ostáva aj... tak už to aj nezistím, lebo som... Dobre. Chvala Bohu, som to aspoň prešiel. Už mám 2 brihov, potreboval som 3. Ideme. To isté jednu takovou len dopredu. Nie, presne teraz skočím. Neviem prečo, ale tie elektrické sa mi nejako nelúbia. Tak už viem prečo. Tá je tu teraz. Možno nebola zlá voľba. Spočne zabral tento život. Opa. Ale toto je celkom, že farma na životy tento level. Tu som ich toľko pobral a stratil som jeden. Mám 58. Koniec. Dúfam, že to nie je niečo potrebné. Jasné, že to je potrebné. Aha, nie, nie, nie. Vlastne. Dá sa ísť tak na chvíľu. Páčka prijebaná, to mi ona robí, ty kokot. Som zase spadol ja. A vážne sa mi seká tá páčka. Dobre, toto bola moja chyba, ale... Tá páčka sa mi zasekáva na tom joysticku. Takže fyzika v tejto hre je tak prepracovaná, že ma ide jebnúť z toho. Nedá sa skočiť tam. Dobre, ale už veľmi míňam tie životy, už by som to mal trošku odmediť. Asi. Tieto moje pády. Skúsim si túto umbakárnu odložiť na tých kokotov tam na tie stroje. Podarilo sa. Nedá sa tam skočiť! Piči, veď idem rovno, kam ma to furt berie. To je snáročke tak urobené, aby sa ľudia najskôr vyčerpali. Potom rozjebali ovládač a následne si kúpili nový. Čo táto pičovina? Okrídlená.
A zastuj, aha. Dobre, mám umbakarnu. Vlastne tam mi ani nepomôže pri tom skoku. Tam mi absolútne nepomôže, lebo to ti pomôže iba keď do niečo narazíš. Pozri sa, a ešte mi to aj zabere život. To som sa kade... Počúvaj, to už je neskutočné, čo sa mne deje v tejto hre. A nie? Sa nešudujem, že sme dali ešte pičovinu navyše. Veľa životov. To by malo byť aj cieľ. A je. Toxic waste. Aha, ty kokot. Toxic waste cukríky. To je presne ako z tohto levelu. A neviem to... To je strašne kyslý cukrík Toxic Waste. Vole. To je kokos strašne kyslé. Pál do piče s tým súdom. Toľko som sa rozdĺžil bez prehratia. No hoď. To čo je? Samozrejme. No to ako hádže ten kokot? Jebnutý kokot to ak hádže. Nešlo mi skočiť, skurvený joystick, prijebaný. Ja, ešte to sú tie one. Odchod do piče. Op. Dobre. Bude hádzať len pičoviny proste. Dement. Máme to. Pinstripe Potoro. Prepnutý kokot, aha. Čo prebíjaš, buzerán? Aký ľahký tu tí bossovi, ja nechápem. Teraz ma dobre ojebal. Presne takto by som chcel vyzerať, keď vyrastiem. Takto, presne takto. Či už vyzerám? S tým nosom? Som sa teraz všimol, môže mať ten dement svoju fotku cez celú obývačku. To zdáme ja, tak hen tam na stenu. Dobre, už sa ukludníš. Ja to nie je za ním behať. Dobre, zazdíme po boku. Tak, nejdeme. To čo robím? Za stapáčka? OK. To je možno nejaké krivé to lano, aby ľudia neojebávali.
Môže aj to byť, nie? Teraz si zoberieme C. Keďže mám boblu bez jebať sa každých 5 sekúnd. Bam. Wow. Tak to možno neprejdem ani takto. Pekne prijebané kolo. Spia všetky korytnačky. Ale mám to. Šikovným patrí svet. Tak sa hovorí. Aha, alebo to vypnem rovno teraz už. A bude pokoj. Rýchlejšie to nechce ísť náhodou. Takže by som tomu pridal celkom. Život, to si musím vybrať. Čo je za... Koľko mikrofón? Dobre, už nejdem napodobňovať radšej. Ešte mám 30. Pelikán. Čo je to? Jastrap? Jeden život jebem. Brio. Ale chod mi do piči, fakt. A tak checkpoint nechcú. Fúha. Toto mi ako dáva zabrať, toto kolo, fakt. Mi dáva brutálne zabrať. Brutálne mi dáva toto kolo zabrať. Aj tak tam nevyskočím, just. Aj skočím do karnu a už mám zas. Lebo som už prehral 100 krát. Nevyskočím tam proste, nevyskočím tam nikdy. Potrebujem tie životy už naspäť, však mám ich 42, mal som 50, keď som prišiel do tohto kola, čo je? Ja to jebem. Ja to netrafím proste. Prestáva ma to baviť úplne. Úplne ma to prestáva baviť už. Úplne ma to prestáva baviť už. Lebo ak takto bude aj ďalej pokračovať, tak... Hen tam je ten život, tak ešte raz kapen, tak sa poviem zobrať asi. Pustí to kokotia, to čo mám spraviť akože teraz? Tie zuby krásne. Prosím, aha, co? Dobre. Dobre. Môže mať takéto nešťastie. Pozri sa, ty kokot, ja už... Nemôžem sa zjebať ani raz celú tie pičoviny. Tí chujače. A checkpoint, lebo ak padnem, tak to už bude bieda. Čo robí? Ja som nevedel, že to sú tie posuvné schody. Ty kokot, to sa mi snad sníva. Áno. Hrám toho Crasha a neviem presne retardované kolo v jednotke. Aké? Ja neviem, tempo pojebaný. Mám ti to prejsť? Na prvý pokus? Ale pičo, ani na prvý pokus. 4 krát by som Na prvý nemal. pokus to prejdem. Alebo 10 krát. Som to speedrunoval. Ktoré? Tempo. Všetky v jednotke.
Všetky si speedrunal, všetky kola? Áno. Neverím ti ani kokot. Že keď som sem vošiel, mal som 54 životov, teraz mám 34. A som nie ešte ani polke. To si predstav hento prejsť asi do 2 minút a bez smrti. Ako nič. Ja som sa napichol nejakú sračku za ty kokot. A to je iba jeden tento, či viac ich je týchto temple? Jeden je henten a potom je v DLCčku, ten som prešiel iba, ten som nešiel speedrunovať. V akom DLCčku? DLCčku, Crashový je tam jeden level. Bonus brijov. Som prvýkrát To pekný vlastný. prejde, budeš mať checkpoint, to je dobré. Fakt? Ale musíš ho prejsť. Nebo sa na to vyjebať, keď to bude ťažké. Rovno som skapal na ňom. Dobrá. Dobre, do piče. A prešiel si to? Aha. A musel som ešte chodiť ty kokot do tých oných priebaných Čo? okienok, kde si teraz, len tam Prečo? na tých oných. Lebo tam boli, že stop času na 3 sekundy a takto som musel všetko pobrať, aby som to stihol. No dobre, tak už je brio možno, neviem. Nezhasínaj. Totálne jednoduchý level. Čo je za level? Kokot. Na tej kraje kľudne môžeš skočiť. Je po boku? Ja som tak musel prechádzať do piči, Prečo? som to stihol. Ja aj na čas? No. Čo ti jebe? Pripičená páčka, ty kokos, mi sa zasekáva páčka dopredu. To som toľkokrát skapal kvôli tomu. Chceš ovládač? Čo? Chceš ovládač? Máš nový? Taká odplejka. Ešte bolo ťažké na čas prejsť v dvojke toho Čo? skurveného ľadového medveďa. Malého. Čo bolo na tom ťažké? To si musel celý čas držať ten boost. Tam je nejaký boost? No, tam máš sprint. No to neviem, že také niečo je asi. To bolo dosť na piču. Kurva. S potkanmi. To je. Dobre. Áno. Čiže to aký dlhý level, ty kokot. No, hurá. Hurá! No ale to nie je ťažké. Akože nie, je. Není to ťažké až tak. Ako Až ten tak. speedrun je najhorší úplne. A to tiež v Toto je každom ešte kole? taký priebaný level. Čo? A to tiež v každom kole speedrun? No. Asi nie ešte. Nie ešte. Piči. Už idem. Neviem, či tam bolo vôbec pavúk. Vychláče. Ja tak opijem a jedlo. Co? Áno. Dobre. Dobre! Umbakarnu by som potreboval, alebo Cčko. Cčko, aha. Koľko dúfam, že tu neskapem do piči, ako mám ísť? Kurva. Dobre. Čo ti jebe? Čo je? Jaj? Buchni si palicu. Čo? Buchol si hlavu. Po výťah.
Tak, to čudujem, že to nezhorel. Teraz choď doľava. No tak nič. Čo? Ty dement! Čo je to za radu prijebanú? Čo? Teraz chod doľava, pozri sa, čo sa mi deje, skurvená páčka vyjúblano, rozjebem ten joystick. Pozri sa, ty, čo mi robí tá páčka, chápeš? Teraz chod doľava. Tristo hormených do piči už, nejdem tam ani. Cieľ. Koľko teraz keď padnem? Čo? Bo nejaké 3 levele máš. 4 levele? No kde vynechal? Dobre si vynechal. Ty kokot. Zobral ti ten kokot. Čakaj, 1, 2, Nejdem už. neviem koľko. Nejdem už, dohrám to potom. Nejdem už. Nemám na to potenciál. Takže pokračovanie na budúce. To mám 53% iba prejdené. Máš jeden diamant, Mišo, reálne. Za všetky bedničky. Ja už to 53% hry akože oné. Že kam som sa dostal. Dobre, však uložím to teraz čo?